Na tomto málo známom cintoríne sú pochované nie desiatky, ale hneď stovky známych osobností nielen zo Slovenska, ale aj z celého sveta. A málo kto o tom vie. V ťažkom zabudnutí zostal cintorín v Ružomberku, kde našlo miesto pre večný odpočinok až okolo 200 známych osobností. Predovšetkým teda známy slovenský maliar Ľudovít Fula, ktorému postavili takúto hranatú hrobku. Čo ste možno nevedeli je, že má pôdorys staroegyptskej pohrebnej mastaby. Ružomberčanom ale pripomína skôr domácejšiu reáliu a tak si vyslúžila prezývku bunker. Vo Fulovej hrobke ináč predtým hľadali aj telo Andreja Hlinku, ktoré sa dodnes nenašlo. Ďalším známym hrobom je ten rodiny Makovických, kde leží až 50 známych dejateľov. Hlavne teda Peter Makovický, ktorý sa zaslúžil o založenie ružomberskej papierne, a jeho syn Dušan, ktorý bol kedysi osobným lekárom ruského spisovateľa Tolstého. Hrob Makovických spolu s Fulovou hrobkou sú navyše zapísané v zozname národných kultúrnych pamiatok. Presúvame sa na židovský cintorín, kde odpočíva Ferdinand Stark, známy ako niekdajšia pravá ruka Alberta Einsteina. Okrem neho tu nájdeme aj hrob matky známeho hollywoodského herca Petra Lorreho. Spomedzi hrobov známych osobností na ružomberskom cintoríne nesmiem zabudnúť ani na Jána Jančeka, ktorý okrem toho, že bol spisovateľ, bol tiež podpisovateľ Pittsburghskej dohody. Známa je aj rodina Krčmériovcov, ktorí majú hrobku neďaleko tej Fulovej. V ich rodine sa našli napríklad známi politici aj básnici. Viackrát som tu spomenula mená rôznych spisovateľov, tak k nim patrí určite aj Benjamin Tinak, ktorý má hrob takisto na ružomberskom cintoríne. Ako vidíte, ružomberský cintorín je lemovaný menami samých známych osobností, no napriek tomu je stále prehliadaný. Zmeniť sa to snaží odborník Radislav Kendera, ktorý o cintoríne napísal aj knihu. Na webe som našla viacero rozhovorov, v ktorých Kendera pripomína, že cintorín by si zaslúžil status kultúrnej pamiatky.